Dobrý deň všetkým prajeme, vítajte pri Microsoft 365 Akadémii. Moje meno je Zuzka Molčanová a spolu so mnou tu dnes sedí Miško Lenhár. Ahojte všetci. Čaute, vítajte pri 3. dieli Microsoft 365 Akadémie, ktorú sme začali v septembri tohto školského roka, či na jeseň tomto školskom roku. A vzniklo to ako taký dopyt vás, učiteľov, po materiáloch, čo je Microsoft 365, na čo slúži a rozhodli sme sa ísť úplne od začiatku. Vy ste počas prvej Microsoft 365 Akadémie mohli vidieť ten úvod, čo je Microsoft 365 konto, rozprávali sme o pošte Outlook a v druhej, tej januárovej, sme rozprávali hlavne o službe OneDrive, zdieľaných dokumentoch, spolupráci a tak ďalej. Ak hoci čo vás z toho zaujalo, určite nám napíšte na e-mail, ktorý vidíte na obrazovke z predchádzajúcich Microsoft 365 Akadémií aj z dnešnej. No a tá dnešná my tak plynulo naviažeme na všetky tie veci, ktoré sme zatiaľ rozprávali. A keď sme uvažovali, že čo ďalej by bolo také fajn, tak sme prišli na to, že trošku viac sa povrtať v tom balíku Office, ktorý poznáme, pretože sú nejaké aplikácie pre web, sú nejaké aplikácie pre počítač, kde si ich vlastne viete stiahnuť. Aké sú verzie tých jednotlivých balíkov, lebo sú nejaké nové Office, sú nejaké staršie Office. A potom, keď nám zvýši ešte na konci čas, tak by sme sa špeciálne povenovali aplikácii OneNote, ktorá je podľa nás taká v úzadí popri tom Worde, Exceli a PowerPointe. A pritom je veľmi šikovná a veľmi hodná do školstva práve. Presne. No, takže kým ja si prepnem obrazovku, hneď začneme tým prvým. My sme už v rámci aplikácie OneDrive ukazovali, že vieme vytvárať dokumenty Word, Excel, PowerPoint a to sú vo verzii aplikácií pre web. Ako by si vysvetlil tak bežnému používateľovi, že webové aplikácie balíka Office? Tak samozrejme je to aplikácia, ktorá pre svoj beh vyžaduje dve veci. Prvá je prehľadač, ktorý je kompatibilný s tou aplikáciou, ideálne na počítači alebo na nejakom inom zariadení, môže to byť samozrejme aj tablet. A druhá vec, čo nevyhnutne potrebujeme pre tú aplikáciu, je internetové pripojenie. Pretože aplikácia sama o sebe beží čas prehľadači toho používateľa na tom počítači alebo na tom tablete, ale tá logika tej aplikácie je na serveroch Microsoftu. To znamená, ak potrebujeme spraviť nejakú časť, potrebujeme použiť prekladač, alebo potrebujeme použiť nejakú funkciu, ktorá nie je dostupná priamo v tom prehľadači, tak tá aplikácia vlastne sa obracia na servery Microsoftu a odtiaľ vlastne si doťahuje alebo využíva nejaké služby, ktoré sú na tých našich serveroch. Čiže sama o sebe bez internetu fungovať nebude, v nejakej obmedzenej forme samozrejme dokáže fungovať, ale pokiaľ nebudete mať internet dostupný, tak ju dokonca nespustíte. Takže to je asi taký základný rozdiel. Výhodou týchto aplikácií je, že sú dostupné nielen v tých školských a jednečkových verziách, ale ak aj máte konto Outlook.com, Outlook.sk alebo konto to súkromné Microsoft, tak tam tieto aplikácie Word, Excel a PowerPoint sú dostupné zdarma. Ak sa strácate v tom, že aké je školské konto, aké je súkromné konto, tak vypočujte si tú prvú akadémiu Microsoft 365, kde sme vysvetľovali práve tento rozdiel, že ja ako osoba Zuzana Molčanová môžem mať súkromné Microsoft konto, ale zároveň môžem ako zamestnanec či už školy alebo firmy dostať nejaké pracovné konto. A je v tom rozdiel, že čo všetko tieto konta ponúkajú. Samozrejme ešte jednu vec musíme dodať, že všetky tie súbory, ktoré editujete v týchto online aplikáciách, nie sú uložené vo vašom počítači, ale ukladajú sa v cloude, teda v tom OneDrive alebo na nejakom SharePointe, ak používate. Takže nemôžete editovať lokálny súbor touto aplikáciou, ale musíte si ho najskôr nahrať do toho OneDrive alebo na ten SharePoint a potom ju môžete priamo tam editovať. Takže toto je taký základný rozdiel. Často ešte dneska vidíme učiteľov, že používajú treba z USB kľúče, čo my neradi vidíme, lebo na to sú vhodnejšie práve tieto cloudové úložiska, ale to je ten hlavný rozdiel, že nemôžeme editovať lokálne súbory. Tak, čiže len krátke teda pripomenutie, naposledy sme sa rozprávali o tomto OneDrive, kde sme vám ukazovali rôzne materiály, ktoré sme si tuto vytvárali. A vy, keď ste vo OneDrive, v online úložisku, viete vytvárať nové dokumenty, Word, Excel, PowerPoint a iné. Tiež sme vám ukazovali prepojenie na lokálny prieskumník, ako sa ten OneDrive dá pripojiť. Čiže ak by som teraz niekde tuto v lokálnom prieskumníkovi vytvorila svoj dokument, tak ja sa vám tuto dám
toto konto vzdelávame pre budúcnosť. Čiže rovnako mám tu priečinok digitalizácia, kde si viem vytvoriť nový dokument, jednoducho pravým kliknutím nový, alebo otvoríte si Word a uložiť, to je to isté, čiže dám si napríklad, že Word, Akadémia, vidíte dvojšípku, to znamená, že sa súbory synchronizujú, aj OneDrive vpravo hore ma na to upozorňuje. A keď tam uvidím zelenú kvačku, že nahralo sa to do toho onlineového priestoru, tak zároveň to uvidíme aj v OneDrive online. Takže verím tomu, že čo chvíľa to tu možno sa zobrazí, keď sa to zosynchronizuje. Tak už je tu Akadémia. No a práve toto tu je verzia Wordu webového, kde vy môžete vidieť, že ono je to veľmi podobné s tým Wordom, ktorý sa inštaluje, akurát neobsahuje všetky neobsahuje všetky funkcie, väčšinou tie pokročilé funkcie. Z tých štandardných, ktorých poznáme, ale nepoužívajú sa tak často akurát možno na nejakej strednej škole, možno aj obchodnej akadémii, je hromadná korešpondencia. Čiže toto nespravíme tuto vo webovom. Čo vieš ešte, že čo sa nedá vo webovom? Napríklad predtým neboli ani obsahy, ale tie už pribudli, takže postupne niektoré funkcionality sa doplňajú do toho, ale samozrejme, ak potrebujete pracovať s veľkým dokumentom, potrebujete tam robiť rôzne pokročilé komentovanie, rôzne registre a tak ďalej, čiže rôzne odkazy, tak áno, niečo ide spraviť v tej online verzii, ale väčšina takých pokročilých vecí tam nie je dostupná. Čiže treba to brať tak s rezervou. Ja hovorím, že je to vhodné na núdzovú editáciu dokumentu. Prípadne na tej základnej škole sa to dá využiť 1, 4 a 5 až 8, kde sa neučia také pokročilé veci. Ale už na strednej škole, keď učíme študentov treba na gymnáziu, aby formatovať nejaké záverečné práce alebo nejaké seminárne práce, tak tam už je vhodnejšie využívať tú officeovskú verziu, ktorá je nainštalovaná v počítači. Ešte opäť pripomenutie, keďže sú to webové aplikácie, ako si spomenul, bez internetu si tu teraz neškrtneme. Potrebujeme k tomu iba webový prehliadač, čiže inštalovať nič nemusíme a zároveň tie dokumenty sú automaticky ukladané v online úložisku OneDrive. Čiže nemusíme vôbec mať ani ten OneDrive pripojený k počítaču. Je pravda, že ja to využívam presne, že núdzové riešenie, keď potrebujem niečo rýchlo, otvorím si prehliadač a tam zeditujem dokument. Ja som ešte mala takú skúsenosť, že niekedy aj ten dizajn tej strany sa tak rozhádzal v tom Worde. Áno, pokiaľ sú nejaké pokročilé formátovania, ktoré máte tam rôzne obrázky a máte to špeciálne nastavené, už dneska s tým až taký problém nie je, pretože sa to postupne doriešuje, ako sa vlastne tie verzie vyvíjajú, a nejaké pokročilé formátovania treba otvoriť v tom PDF súbore, naimportovať to, aby ste mali ten formát zachovaný, tak to bohužiaľ v tej online verzii nie. Má svoje obmedzenia. Tak, dobre. A teraz prejdeme k tomu, že dobre, ten web je viac menej jasný, intuitívny, nemá to všetky funkcie, je tam Word, Excel, PowerPoint na nejakú akože záchranu, hej, že v núdzi, ale predsa len my v tej práci potrebujeme ten veľký nainštalovaný Office, kde sú naozaj všetky funkcionality. Dobre, možno žiaci nech sa, chcela som povedať, hrajú, ale nech pracujú takto vo webových aplikáciách. Niekedy práve na tom prvom stupni je to lepšie, lebo to menu není také rozsiahle. Ja sama som učila najprv WordPad, až potom sme išli do veľkého Wordu, keď niečo také. Ale na prácu učiteľa predsa len ten veľký Office so všetkými funkcionalitami, ktoré ponúka, je veľmi dôležité. Asi... Nevyhnutný, to dalo sa povedať. Dobre, nevyhnutný. To bolo to slovo, čo som hľadala. Dobre, takže poďme na to, kde si vieme stiahnuť a ako získať, teraz trošku k tým licenciám Officeu. Ak máte sprístupnenú licenciu buď Office 365 A3 alebo Microsoft 365 A3, obe sú platené licencie, školské licencie, ale môžu byť aj osobné, súkromné, tak na hlavnej obrazovke Microsoft 365 nájdete tu takéto tlačidlo inštalovať aplikácie. Ak tú licenciu máte, tak je tu aj tá prvá možnosť, aplikácia Microsoft 365. Ak ju nemáte, tú licenciu, máte len možnosť tieto ďalšie možnosti inštalácie. Čiže podľa toho viete zistiť, či tú licenciu máte alebo nie. Takže keď si na to kliknem, spustí sa mi stiahovanie inštalačného súboru, nainštalujem si Office
a som veselá, lebo môžem s ním pracovať. My sme k tomu, pozdravujeme nášho kolegu Patrika Hudeca, spravili takúto kampaň Stiahni si Office, ak.ms/stiahni si Office. Miško to už píše do chatu, takže dostanete odkaz, kde nájdete takúto príručku, krok po kroku návod, je to možno ešte trošku aj zväčší, asi aj na tú šírku okna, kde krok po kroku nájdete informácie, ako si stiahnuť balík Office, kde máte ísť, na akú stránku, prihlásiť sa so svojím školským kontom. Je to naozaj, že všetko, čo stretne toho používateľa, či chce si zapamätať heslo, alebo nechce, alebo kde má ako kliknúť. Takže naozaj krok po kroku viete si to stiahnuť aj vy, aj vaši študenti, pokiaľ vaša škola má takéto licencie. Toto tu je také veľké pozor, že pred spustením je potrebné odinštalovať predošlé aplikácie Office balíka. Prečo? Áno, pretože môžete mať iba jeden, my to voláme, že veľký Office v počítači, pretože máme rôzne verzie Office 2013, 16, 19, 2021. Potom môžu byť nejaké verzie, ktoré sú pre bežných zákazníkov, hej, domácnosti, ale táto verzia, ktorá je určená pre školy, je samostatná verzia, ona sa volá Microsoft 365 Apps už dneska. Čiže je potrebné najskôr odinštalovať všetky Office. Ono vás aj ten inštalátor potom upozorní, že pozor, máte tam takýto a takýto Office, treba ho odinštalovať. Hej. Čiže tá inštalácia je až potom úspešná, keď máte tie všetky Office iné odinštalované. Nemusíte sa báť, že by ste to museli niečo veľmi vyklikávať. Ten sprievod za tou inštaláciou je veľmi jednoduchý. Je to vlastne spustenie sprievodcu, odsúhlasenie, že chcete inštalovať a on samozrejme musíte mať admin oprávnenia na ten počítač, aby ste mohli inštalovať a všetko ten inštalátor už potom zariadi za vás. Samozrejme treba si dať pozor na to, lebo to stiahuje väčší objem dát, čiže nestiahuje to treba cez mobilné pripojenie. Keď máte, alebo ak máte pomalší internet, tak to bude trvať možno, že 10-15 minút, kým to stiahne ten asi 1 GB dát, ale už potom ten inštalátor všetko ostatné zariadi. Samozrejme, ak by bol nejaký problém, je tam vždy vypísané, ako sa ten problém dá riešiť, ale čo mám skúsenosti, tak tieto inštalátory sú veľmi intuitívne a zvládnu väčšinu vecí sami. Ak by ste potrebovali, tak samozrejme váš správca na vašej škole vám s tým vie poradiť. Presne tak. A ty si tu už použil jeden pojem a to je, že Microsoft 365 aplikácie. To sme vlastne aj tuto videli, Microsoft 365 Apps v angličtine alebo aplikácie Microsoft 365, pretože my sme boli v minulosti zvyknutí, že prídeš do obchodu, kúpiš si krabicu nejakého Officeu pre domácnosti, študentov, dostali sme licenčný kľúč, ten sme niekde zadali a následne nám to aktivovalo celý ten Office. A potrebujeme, hej. A takýmto spôsobom sme veselo používali Word, Excel, PowerPoint nainštalovaný v počítači. Čo je toto rozdiel? Microsoft 365 aplikácie. Aký je rozdiel? Tak ako už hovorí, že je to 365, to znamená, že je to non-stop online a non-stop aktualizované. Hej. Tá aplikácia už nemá svoje verzie, ako boli Office 2013, 16, 19, 21, ale je to vždy Microsoft 365 aplikácie. Oni sa aktualizujú každý mesiac prakticky, tam prichádzajú nové aktualizácie a stále máte tú najnovšiu verziu. Hej. Čiže nemusíte riešiť vôbec nejaké verzie, ktoré boli v minulosti. Samozrejme, ak si kúpite, my to máme, že krabicovú verziu, alebo existujú aj licenčné programy, kde si viete kúpiť Office na konkrétny počítač, lebo ešte tomu sa dostaneme, že aká je výhoda tohto Microsoft 365 pre školu, tak tam samozrejme ten Office musíte nainštalovať z nejakého média, alebo dneska už to beží aj cez internet, ale musíte to aktivovať špeciálnym aktivačným kľúčom, ktorý je na jedno zariadenie samozrejme, alebo aj na viac zariadení, ale máte obmedzený počet tých inštalácií. Čiže ak si kúpim do školy 20 licencií Officeu, tak to môžem prevádzkovať na 20 počítačoch. Výhodou Microsoft 365 aplikácií je, že keď to škola používa a má to zaplatené v tom balíku, tak má pokryté všetky zariadenia školy. To znamená, aj keď máte 500 počítačov, tak to nemusíte vôbec riešiť, že tá aplikácia funguje a je viazaná na to konto toho používateľa. Tak. To je tá veľká výhoda. My to máme tzv. Zdieľaná aktivácia, že študent v škole nejakej učební informatiky alebo máte nejakú miestnosť, kde sú tie počítače umiestnené, študent tam príde, prihlási sa svojím Office kontom do toho počítača a automaticky sa mu tá aplikácia aktivuje, lebo má na ňu nárok. Samozrejme, do domácnosti to je to určené pre tých študentov tak, že študent si môže, alebo učiteľ si vie aktivovať až 5 licencií z tej aplikácie na 5 zariadeniach, čo sa týka počítačov alebo notebookov, na 5 mobilných zariadeniach a na 5 Macoch. Hej.
Viacero tém si otvoril, čiže premýšľam, že z ktorej časti to uchopiť, ale výborne, čiže aplikácie Microsoft 365 viazané na konto, čiže áno, rozdiel krabica, 20 kusov, 20 počítačov, konto, ale tu je naozaj potrebné povedať, že tam sa potom predpokladá, že používateľ, či je to učiteľ alebo žiak, sa do počítača hlási kontom. A to už sme niekde rozprávali, že nie je generické konto žiak, takže toto. Dobre, keď si načal tieto, že na koľko počítačov si toto vieme inštalovať. Čiže ja mám nejaký účet školský, škola mi kúpila tam aplikácie Microsoft 365, čiže môžem si stiahnuť ten Office k sebe. A keď som si vlastne klikla na ďalšie tie možnosti, ktoré mi tam dávalo, respektíve ja sa viem k tomu dostať aj cez môj profil v Office, tuším, že táto časť, tak je tu tiež stiahnuť alebo inštalovať Office. Je tu tá informácia o tých počítačoch 5, 5 a 5. A viem si dať zobraziť aplikácie a zariadenia, pretože okrem aj inej inštalačky, ste nemecké bilingválne gymnázium, chcete nemecký Office, tak viete si tu vybrať aj iný jazyk, OK? Ale v tejto časti zariadenia budete vidieť, na ktorých počítačoch ja mám nainštalovaný a aktivovaný tento Office. Niektoré sú tam aj staršie počítače, ktoré nepoužívam, ale môžete vidieť, že mám tu tento book, ktorý používam, Surface Go, ktorý tiež mám na demovanie. A keď by som niektorých chcela odstrániť, že som napríklad prekročila tých 5, tak jednoducho dám tu odhlásiť sa, to krásne okno, odhlásiť sa z tohto zariadenia a odstráni sa. Už nebudete tam k dispozícii a uvoľním si ako keby tak jeden slot na inštalovanie Officeu do počítača. Už tu je len jeden. Tu ešte treba dodať, lebo často to používateľia si myslia, tak áno, dostal som 5 licencií a teraz nainštalujem to. Na svoj počítač doma a babke a mame a otcovi, pozor na to, tým, že je to viazané na vaše konto, tak to vaše konto musí byť v tom Office prihlásené. My to budeme ukazovať. Čiže tá licencia sa kontroluje na to konto, ktoré je prihlásené. Ako náhle vy prihlásite svoje konto do Officeu, tak všetci, ktorí sa to k tomu počítaču dostanú k tomu Officeu prihlásenému, vidia vaše osobné súbory. Všetko. Čiže nedávame to každé, takisto aj maily a všetky ostatné veci, čiže treba sa na to dať pozor, je to určené pre osobu. Dostane to učiteľ, tak je to určené na jeho potrebu. Nemali by to využívať iní členovia domácnosti kvôli GDPR a rôznym ďalším veciam. Takisto tie študentské licencie, ktoré sú, je to už určené pre toho študenta na osobné použitie, čiže nie na inštaláciu kade porodne. Takisto, čo robili niektoré školy, si kúpili takéto licencie, majú to nainštalované na 5 počítačoch a potom sa čudovali, že im mizli rôzne údaje a tak ďalej. Čiže treba to používať tak, ako je to určené. Je tam to viazaná konkrétna osoba, môže to použiť iba tá osoba. Preto je tých licencií viacero a proti tým krabiciam. A je potrebné, akože keď už sme aj toto dali túto informáciu, tak v prípade, že vy zoberiete jedno konto a ten Office dáte na 5 počítačov v škole, tak to Microsoft považuje za hrubé porušenie licenčných podmienok, čiže v prípade nejakej kontroly by ste mohli dostať tiež nejaké pokutu alebo niečo podobného charakteru. Takže nie je to ten scenár, ktorý by sa mal aplikovať v školách, ani v súkromí. Samozrejme. Dobre, ideme teraz na to porovnanie a potom prejdeme k tomu kontu. Keďže sme sa tu už bavili o rôznych verziách toho Office, ako sme spomínali, z minulosti určite poznáte Office 2013, 2016, 2019 a tak ďalej. To číslo verzie vlastne znamená, kedy tá verzia vyšla. Väčšinou je to ten istý rok, aj keď môže to byť trošku posunuté oproti tomu. Napríklad Office 2013 vyšiel už v roku 2012, ale čo to 2013 znamená? To je rok, kedy to vyšlo a keď si pripočítate 10 rokov, tak toľko to bude Microsoft podporovať. To znamená, že teraz máme rok 2023, čiže Office 2013 a jeho podpora sa končí tento rok. To znamená, že Microsoft už nebude aktualizovať bezpečnostné aktualizácie podpory nejakých funkcionalít toto Office 2013. Však máte Office 2013, musíte prejsť už na vyššiu verziu. Výhoda, ak máte Microsoft 365 aplikácie, tam to riešiť nemusíte, máte predplatné, máte tú najnovšiu verziu. Je to aj vysvetlené. Tak, hej, že keď si dáte stránku support.microsoft.com a nastavíte si jazyk slovenský, to je také, že sk.sk, alebo v ľavom dolnom rohu si zmeníte jazyk na slovenčinu, tak kde tieto informácie nájdete, je v časti Microsoft 365 hneď táto prvá položka.
takže tu je jednak pomocník na všetky tieto aplikácie, ale zároveň, keď presunieme sa trošku nižšie v časti najpopulárnejšie témy, tak nájdeme jednak porovnanie služieb, Microsoft 365 aplikácií a balíka napríklad najnovšieho 2021, tak to si otvorím na novej karte. Zároveň, čo je nové, a tu by sme sa vlastne k tomu mali dostať aj ku koncu podpory. Dobre, takže najprv, aký je rozdiel medzi službou Microsoft 365 a balíkom Office 2021? My sme to už z časti odpovedali, lebo Miško vravel, že tieto aplikácie Microsoft 365 dostávajú nové funkcionality každý mesiac. Každý mesiac tam niečo príde, niečo sa zmení. Áno, pre konzervatívnejších používateľov je to nočná mora, ale to je funkcia toho predplatného, že každý mesiac mám vždy najaktuálnejší Office. Versus ten balík 2021, tak to je napríklad v praxi to, že od predchádzajúcej verzie 2019, čo všetko za tie mesiace dobudlo v tých Microsoft 365 aplikáciách, sa zobralo do jedného balíčka, vydalo sa to ako Office 2021. Od Office 2021 zase každý mesiac už niečo ide, nejaké nové funkcionality tam pribudli a vydá sa to možno ako nejaký nový Office 2025 alebo 2024, nevieme, to teraz akože veľmi... Ešte nič nie je to ohlásené dopredu. Takže vôbec nie, to som len tak strelila číslo. Takže takýmto spôsobom to funguje, že každý mesiac v aplikáciách Microsoft 365 nové funkcionality prichádzajú a potom Microsoft to vydá ako jednu verziu nového balíka Office. No a teraz, čo je výhodnejšie pre školu? No určite to predplatné, pretože tým, že v školstve máme licencovanie na používateľa, ktorý je zamestnancom školy, čiže vy platíte iba za učiteľov a zamestnancov, ktorí pracujú s počítačom a tie študentské licencie máte zdarma, tak je toto najvýhodnejšie predplatné. Tým, že to platíte buď mesačne alebo ročne, máte to nejaký stály a rovnaký náklad, ale máte vždy to najnovšie. Kdežto keď si treba skúpiť, kúpili ste si kedy ten Office 2013 pre celú školu, povedzme, dneska školy bežne majú 200, 300, 400 počítačov, hej, ich počítačov jednoducho je stále viac a viac v tej škole. A teraz taká škola si má kúpiť nový Office 2021, lebo Office 2013 skončil, jeho bezpečnostná podpora a rôzne ďalšie veci, tak je to jednorazovo veľký náklad a samozrejme takéto verzie neviete inštalovať zamestnancom na domáce počítače, lebo by to bolo porušenie licenčných podmienok, takisto študenti to nemôžu využívať na svojich počítačoch domácich. Ja som tuto veľmi jednoducho prešla tabuľku porovnaní a tu je za mňa jeden kľúčový faktor, bez ktorého ja si už dnes neviem predstaviť fungovanie, že ja mám vlastne vďaka Microsoft 365 aplikáciám nainštalovaný Office v tomto počítači, na tom Surface Go počítači, mám nainštalovaný Office v mobile a všetkým, tam som pripojená jedným kontom. Aj keď tuto som pracovala teraz na nejakej prezentácii, tak otvorím si ten iný počítač a tá prezentácia tam je. Lebo je to všetko prepojené na to konto v cloude, čo vlastne je tu aj práve cez Microsoft 365 aplikácia inštalácia aj na Macy, kdežto pri Macu je potrebné kúpiť samostatnú licenciu. Hej. A zároveň nie je tá... Verzia 2021 dostupná pre mobily. A iba cez konta Microsoft 365, buď osobné alebo školské. Takže ak chceme naozaj fungovať moderne, odkiaľkoľvek, kedykoľvek, ja viem cez mobil odpísať alebo upraviť jednoducho dokument, keď potrebujeme nejakú jednu zmenu alebo niečo jednoduché. Samozrejme už na komplexné zmeny potrebujem ten počítač, ale aj cez mobil viem takéto veci upraviť. Tak to je pre mňa ako v tomto momente taký naozaj, že game changer, zmena celého fungovania, lebo neviem si bez toho predstaviť už spoluprácu aj v rámci našej firmy. Aj z hľadiska toho finančného by som povedal, že tá škola, keď vie, koľko platí mesačne, tak vie si na tie náklady aj do budúcnosti prepočítať a zase je jedno, koľko máte počítačov, hej, pretože stále nám pribúdajú počítače, hej, tá škola sa jednoducho nafúkuje počtom tých zariadení, máme ich stále viac a viac a teraz kúpime ďalších 20 počítačov, musíme riešiť 20 licencií Officeu, keď máme predplatné, tak to neriešime, hej, máme to pokryté všetko v tej jednej budove školy, plus tých študentov, učiteľov a iných zamestnancov, ktorých potrebujeme, takže toto je tá veľká výhoda.
No a tu je tá druhá stránka, ktorú sme vlastne dali, že aké sú aktuálne verzie, ja to trošku pozmenšujem, lebo som to mala, aké sú aktuálne verzie súčasných aplikácií Microsoft 365, čiže najnovšiu máme tu 2023.02 z februára 28. Vyzerá, že by dnes možno mohla byť nejaká iná. Uvidíme. A zároveň ty si rozprával aj, alebo takto, keď chcete vedieť, aké sú novinky každý mesiac, tak práve v tejto časti Release Notes tu nájdete, že čo v tej poslednej verzii nové pribudlo do Excelu, do PowerPointu, Wordu. Ak náhodou v niektorej aplikácii nebola žiadna novinka, čo sa málo kedy stáva, tak tá tam nebude. Hej? Ale takýmto spôsobom viete si pozrieť, čo v jednotlivých verziách bolo pridané. Vidíte, tu je už aj Outlook, aj Project, takže takýmto spôsobom si viete pozrieť, čo za ten mesiac pribudlo do Microsoft 365 aplikácií. Je to iba v angličtine? Áno, tieto články sú väčšinou iba v angličtine, pretože sú skôr určené pre profesionálov. Čo je ešte dôležité povedať, a aby to Microsoft nemal jednoduché, tak my máme ešte tzv. Release channels, alebo kanály, že máme Current Channel, Monthly Enterprise Channel, Semi-Annual Enterprise Channel. To znamená, že vy viete v tej škole aj ovplyvniť, či tí používateľia budú dostávať každý mesiac aktualizáciu, alebo budú dostávať raz za pol roka, alebo budete stabilné na nejakej verzii aplikácie, ale to je skôr určené pre firmy, ktoré tam majú napené rôzne ďalšie veci. Pre tú školu stačí, keď bude používať ten Current Channel, aby ste mali tie najnovšie veci, lebo často sa nám stáva, že my ukážeme nejakú super novinku, ktorá tam je, a potom nám učiteľia vypisujú, a ja to ešte nemám v tom office, a je to kvôli tomu, že áno, lebo tá aktualizácia musí prísť, keď vy máte ten kanál, ktorý je teraz polročný nastavený v tej škole, tak musíte počkať možno až pol roka, kým tá novinka ku vám príde. Takže pre tej školy by to môže byť kľudne na tej najnovšej verzii. Ak máme treba s pani, ktorá rieši účtovníctvo a má tam napojený nejaký účtovnícky systém, tak tej samozrejme viete to prepnúť. Toto všetko ale vie nastaviť správca. Čiže je tam možnosť to aj ovplyvniť, keby ste chceli, ale pre bežného používateľa, že pre bežného smrteľníka môže dostávať tie aktuálne verzie vždy. A keďže predpokladáme, že vy, ktorí nás pozeráte, ste zvyčajne digitálni koordinátori, čiže tí zase menej konzervatívni a viac otvorení novinkám a chcete mať vždy náskok pred tými ostatnými, že čo bude nové, tak na to existujú tzv. Insider programy, čo tiež vedia správcovia nastaviť, že nejaká skupinka ľudí, ktorí budú dostávať do svojich ofisov skôr tie funkcionality, než bežní smrteľníci a potom konzervatívne pani učiteľky a pani učitelia. Takže existuje ešte aj Insider program. Tak toto je super, že naozaj rôzne kanály distribúcie funkcionalit Officeu. My sme chceli aj povedať to, že existuje teda Office pre Mac. Ak používate Apple zariadenia, MacBooky, dajú sa nainštalovať Office. Je však potrebné pozrieť si, aké funkcionality tam sú, pretože v porovnaní s Officeom pre počítače, Windowsové počítače, tak aj tam niektoré funkcionality nie sú úplne všetky dostupné. No oni postupne pribúdajú, hej, ale nie je to v rovnakom čase ako na Windows, lebo je to samostatná línia toho Officeu, ale samozrejme on to postupne pribúda, len tak ako to poznáme, rozdiel medzi Androidom a iOSom, hej, čiže Apple versus Android, tak tiež niektoré funkcie treba s tým, čo ste mali skôr, na Appleoch, niekedy to bolo na Androidoch, čiže je to úplne normálne, ale Microsoft tie také základné funkcie do týchto veľkých balíkov sa snaží dávať naraz, hej. Nemusia byť úplne odladené, samozrejme, vždy, keď príde nejaká novinka, tak môžu s ňou byť aj problémy, ale ja to hovorím, že používateľ musia byť odolní a pripravení na všetko. A dostávame sa k tej tzv. Perpetuálnej verzii, to je toto, čo sme sa rozprávali 2021, teda najnovšia. Ty si rozprával o 2013. Ja by som chcela sa dostať niekde práve k tej informácii. Máme to tu? Ja viem, že životnosť niekde určite... Je to hore hneď. Aha, toto dôležité. Aha, že končí, podpora 2013 končí apríli 2023 tohto roku. Čiže to máme za menej ako mesiac. Super. A uvidíme aj 2016-19, to ešte tu není. To bude 2026, takže predpokladám, ešte to nebolo ohlásené, že kedy presne, ale väčšinou je to tak v prvom pol roku. Tu sú vlastne verzie jednotlivé a niekde určite sa nájde aj odklik na ten life cycle alebo životný cyklus dokumentov. My sme to na niektorých tiež webinárov ukazovali, takže
tieto fixné, doživotné licencie, tak doživote na 10 rokov. OK, čiže rozdiel medzi týmito verziami, opäť, keď by ste si to chceli dohľadať, tak sme to ukázali zo stránky support.microsoft.com sk a vybrali sme produkt Microsoft 365. Neviem, že či máme nejaké otázky. Zatiaľ nemáme žiadnu otázku. Toto bolo takéto informačné okienko, hej, takže chceme vám povedať, ako to aj reálne funguje, pretože často sa nás pýtajú, aký je rozdiel, ako to vlastne funguje. Uvedomujeme si, že nie je to jednoduché, ale človek, alebo aspoň ten správca, digitálny koordinátor by mal vedieť, ako to na pozadí funguje, aby mal v tom jasno. Hej, digitálny koordinátor nemusí vedieť napríklad o tých jednotlivých kanáloch, ako sa nastavujú, to má vedieť správca, ale minimálne by mal mať informáciu, že niečo také existuje a že vie si rozdeliť tých používateľov, lebo Gaussová krivka osvojenia si nových vecí funguje všade, kde mám tých prvých, ktorí sú nadšení a chcú, tak môžem ich dať do insider programu, potom mám zvyšok, bežný používateľ a nejaký konzervatívny, ktorým naozaj tie zmeny nevyhovujú a vieme úplne v poriadku pristupovať k tomu takto. Dobre, a teraz ideme už do tých nainštalovaných aplikácií, takže nainštalovala som si Microsoft 365 aplikácie do počítača. Vidíte, že mám tu niekde Word, mám pripnutý Word, Excel, PowerPoint. Ja budem to teraz ukazovať na PowerPointe, takže spustím si PowerPoint. Vyzval mi myš. Aha, už mám, dobre. Takže presuniem vám túto PowerPoint. Všimnite si, že ja teda mám tu teda angličtinu, ale to je jednoduché prepnúť tuto cez options, cez jazyk a dáme si nastaviť, že slovenčina. Ja budem musieť asi teda zreštartovať celý PowerPoint, ale to nevadí, aj keď to máme tú prezentáciu spustenú, tak dám to ešte. Ono ešte, kým to Zuzka spraví, je veľká výhoda, že ak si treba multijazyčná škola, treba ste bilingválne gymnázium, alebo máte žiakov, ktorí hovoria rôznou rečou, vy viete tými administratívnymi nástrojmi nainštalovať viacero jazykových verzií toho Officeu. Čiže môže mať slovenský Office, český Office, anglický, nemecký, ukrajinský, akýkoľvek potrebujem a ten používateľ si len ten jazyk prepne podľa toho, akú má preferenciu. Čiže v aplikácii, v ktorejkoľvek aplikácii v časti jazyk si tuto viete pridať akýkoľvek jazyk, len treba ten jazykový balíček doinštalovať. A aj keď máme v škole, teda niektoré školy majú ukrajinské deti, pohľadajte si, je tu aj ukrajinčina, čiže nainštalujete si jazykovú verziu Officeu a následne jednoducho, ono to chvíľku bude trvať, kým sa to nainštaluje, ale veľmi jednoducho potom ten používateľ v časti jazyk si prepne preferovaný zobrazovaný jazyk danej aplikácie. Mne sa tuto vedľa zobrazilo okno, že sa mi stiahujú aktualizácie, to je to, že ten jazykový balíček a tá ukrajinčina sa mi potom tuto v Office zobrazí. Máme tieto školy, máme takýchto žiakov, tak prispôsobme im to, vedia používať aj Office vo svojom rodnom jazyku, aj bilingválne gymnázia v iných jazykoch. Ja budem dnes ešte toto prepínanie jazykov ukazovať, ale chcela som sa vlastne dostať len na to, aby ste videli vy tento Office a kvôli tomu, že sa to aktualizuje, tak mám to teraz vyšedené. Dobre. Chcela som vám ukázať túto verziu balíka Office kvôli tomu, dobre, to nevadí, že my v pravom hore môžete vidieť, že ja som prihlásená do Officeu alebo do týchto aplikácií svojim školským kontom Vzdelávame pre budúcnosť. Môžete vidieť, že tu mám aj pracovné konto Microsoft a mám tu ešte aj súkromné konto, ktoré používam. A keby som mala ešte nejaké ďalšie konto, tak viem sa prihlásiť ešte aj nejakým ďalším kontom. To je na tom super. A podľa toho, pre ktorú organizáciu v tej danej chvíli pracujem, tak viem sa prepnúť a k tomu sa mi prispôsobia jednotlivé odporúčania aplikácií. Čiže naposledy sme vo februári s pani učiteľkou Katkou robili prezentáciu o STEM vzdelávaní na konferencii v IT Valley a mám tu vlastne moju poslednú
moju poslednú prezentáciu, ktorú som robila. Mali sme ju spoločne vyzdielanú, vidím, že Katka ju aj upravovala a takýmto spôsobom vidím, aké nedávne PowerPointové prezentácie som používala. Môže mať niektoré pripnuté, ktoré používam často, Microsoft 365 Akadémia, alebo ktoré PowerPointové prezentácie boli so mnou zdieľané, tak tuto môžete vidieť aj niektorých učiteľov, študentov, ktorí takýmto spôsobom zdieľali so mnou svoje PowerPointové prezentácie. Keby som si otvorila Word a Excel, rovnako to tam funguje, čiže výhoda prepojeného konta. Preto ja som vravela, že nemusím si vlastne prenášať na tom USBčku danú prezentáciu, lebo mám ju tu medzi odporúčania. Ja to zatvorím a medzi tým, keď si to opäť obnovím, tak mi povedz, že prečo, čo sa chcem spýtať, prečo mať tam takto svoje konto? Alebo aká je výhoda mať tam takto svoje konto? No, v prvom rade si nemusím pamätať, čo som robil naposledy, pretože často, čo sa nám stáva, akože mňa ako administratorovi najradšej mám, keď sa ma poučiteľ opýta, ja som si ten dokument niekde uložil, hej? Niekde znamená na OneDrive, na SharePointe, na lokálnom úložisku, na USB kľúči, na školskom serveri, hej, školu, ktorú spravujem, mám 5 miest, kde to môžem mať, tak ako sa hovorí, že do čerta, tak si otvor ten Word alebo tú aplikáciu, kde si naposledy pracoval a medzi poslednými súbormi uvidíš, hej, kde sa to nachádzalo. Hej. Ešte aj cez tušer. Prípadne veľká výhoda je to vyhľadávanie, ktoré tam máme. Keď otvárame súbor, že dáme hľadať, on to hľadá nielen v názvoch, ale hľadá to aj priamo v obsahu. Hej. Čiže ak viem, že som tam spomínal Janka Mrkvičku v nejakom dokumente a dám si prehľadať, tak ono mi to vyhľadá všetky dokumenty, s ktorými som pracoval, alebo ktoré mám vo svojich úložiskách a ukáže mi to, kde je ten človek alebo tá osoba spomenutá. Samozrejme, všetky kľúčové slova sa dajú použiť. Tak. Dobre, čiže toto je super, táto úvodná obrazovka. Ja som sa chcela dostať k tejto časti konto, pretože tu aktuálne môžeme vidieť, s ktorým kontom som prihlásená, ako mám daný Office zalicencovaný, že mám tu pripojené služby, SharePoint, OneDrive, pracovný aj osobný. A ešte tu vidím, že aktualizácie sú pripravené na inštaláciu, to je ten jazyk, ktorý som si stiahla, čiže viem si ako keby vynútiť aktualizáciu tohto Officeu. Vidím, ktorý mám ten kanál aktualizácií, to je ten, že či som bežný používateľ, ja tu mám ešte Microsoft. Aká je verzia tohto PowerPointu a ešte aj tu je to tlačidlo, že čo je nové. V tomto PowerPointe viem si pozrieť aj informácie, písanie bez pomoci rúk, mať mikrofón, tak vieme písať aj tým, že budeme diktovať. Takže to je v časti súbor viac konto. To som mi to len skryla. Dobre, takže táto úvodná obrazovka a takýmto spôsobom mám prepojené konto s celým balíkom aplikácií Microsoft 365 a tie všetky zmeny sa mi synchronizujú. Čo ešte k tomu? No, máme tam ešte, čo je nové, vpravo dolu. Keby ste nevedeli, že čo v tých aplikáciách bolo nové, tak vidíte, priamo tu máte odkaz, kde vás to odkáže na tie stránky, kde sú. Takže to je super, že ak chcem vedieť, tak ono mi to potom tam ukáže, dokonca vie nám to aj pomôcť. Keď máme potrebujem niečo s pomocníkom, tak ten pomocník často má aj videonávody už dneska. Takže ten veľký balík Officeu má svoje výhody pre používateľov. Super, no, tak ja tu vlastne mám, nabok, ja tu mám inak Windowsové diktovanie automaticky. Ja to veľmi používam, že diktujem, už nepíšem toľko často. No, teraz sme vlastne v nainštalovanej verzii veľká Office, sú to aplikácie Microsoft 365, pretože mám to prepojené s účtom. Keby som teraz tú prezentáciu zavrela, uložila na cloud, prídem domov a viem plnohodnotne s tou prezentáciou pracovať. A vidíte, že sú tu všetky funkcionality, na ktoré sme z veľkého PowerPointu zvyknutí, všetky tie animácie, ktoré chceme, cesty, animovanie jednotlivých elementov a tak ďalej. To, čo potrebujeme, tento PowerPoint. No a keďže je taká populárna teraz téma umelej inteligencie, tak my sme si povedali, že ukážeme vám nejaké ukážky, ktoré sa práve nachádzajú iba v tých nainštalovaných verziách balíka Office, i keď návrhár je už aj vo webe. A chcem vám ukázať jednu funkcionalitu, ktorá
síce nie je dostupná v slovenčine, ale využijeme veľa vecí. Takže v prvom rade potrebujem si prepnúť jazyk PowerPointu do angličtiny, takže cez možnosti, jazyk a dám si angličtina nastaviť ako preferovaný a to je jednoduché prepnutie, hej, na akýkoľvek iný jazyk. Jediné, čo teraz musíme spraviť, je, že vypneme PowerPoint a spustíme ho na novo, pretože inak by to nešlo. Takže teraz mám PowerPoint v angličtine, môžete vidieť menu Home, New, Open. A tá funkcionalita je trošku skrytá. Ona sa nachádza v tejto časti, že More Themes, alebo viac tém. A to je funkcionalita Quick Starter, alebo rýchly začiatok. Nemáme ju zatiaľ v slovenčine, je iba takto v angličtine. Čo to spraví? Tá umelá inteligencia v Office nás prevedie, vytvorí nám to celú prezentáciu. To je ten zázrak. Kostru prezentácie, dobre, díky. A stačí len na začiatku zadať tému, o čom chceme mať tú danú prezentáciu. No, je tam také miniatúrne koliesko, myslíš si, že sa to načíta, alebo mám to zrušiť a pustiť na novo? Počkáme chvíľočku. Samozrejme, čara demovania, že keď niečo spustie, to sme to skúšali asi 15 minút dozadu, to fungovalo. Hej. Dobre, takže máme tu nejaké nápady tém, ktoré by som mohla použiť, medzinárodná ISS stanica, alebo o Paríži, vulkany a tak ďalej. My sme skúšali moju obľúbenú Queen Elizabeth. Aj to vyhľadávanie, keďže angličtina, tak v angličtine dáme vyhľadať. Zadanie bolo, Zuzka, priprav si prezentáciu o kráľovne Alžbete II. Tak, dala som si vyhľadať Queen Elizabeth, mám ju tu hneď prvá, lebo bola ešte prvá i druhá, takže vyberám si druhú. A mne práve umelá inteligencia na pozadí načíta údaje napríklad z Wikipédie a Bingu a vytvoriť takú kostru tej prezentácie, ktorú by som ja mohla si nachystať. A rozčlenilo mi to na nejaké začiatky, detstvo, čo toto je, nárok na trón, kráľovanie, vnímanie od vonku, ako ľudia vnímali kráľovnú, aké získala tituly a ešte nejaký, že citát. No tak povedzme, že nechám to tam všetko, alebo nezaujíma ma, ako ju vnímalo vonkajšok ako osobnosť. Verejnosť, ďakujem. Takže túto tému tam nechcem, ostatné mi to tam celkom sedí a dám next. Na základe tohto sa ma ešte spýta, že akú tému, aký vizuál chceš dať svojej prezentácii. Sú tam také základné tieto schémy, týchto 8, takže ja si vyberiem napríklad túto poslednú, vyzerá tak elegantne a dám už oranžové create. Čiže mám kostru, nejaký scenár z Wikipédie, vybrala som si tému a umelá inteligencia to všetko teraz zobrala a vytvorila mi 10-snímkovú prezentáciu, v ktorej hneď na prvých 2 snímkoch mám napísané, že čo mi to tu nachystalo, nejaké základné údaje, úvod do témy, my to voláme ešte, že briefing, aby som vedela, o čom idem rozprávať, čiže kľúčové fakty o kráľovnej Alžbete, nejaké informácie, manžel, deti, rodičia, súrodenci, a nie to sú akože v ktorých filmoch, dobre. Alebo zároveň tuto máme ešte, že nejaké ďalšie témy, na čo by sme mohli sa pozrieť, práve funkcionalita Smart Lookup. Čiže vyberiem si napríklad Prince Louis. Prečo je tam Prince Louis? Dobre, dáme, že Prince Louis. Aha. A dám, že pravý klik a mám tu, kde je ten Smart Lookup? Nebude dolu ešte? Máme veľké rozlišenie. Nie, search, toto je, toto. Search Prince. Čiže mne tu ešte ponúkne dohľadať si informácie na nejakú tému, takto, cez články, nielen obrázky, všimnite si, že to nie sú len obrázky, ale aj články z novín, čiže napríklad tuto Royal UK a nič nevydalo, tak skúsim ešte inú stránku. Napríklad toto, že mal
4. narodeniny. Dobre. OK. Je dá to otvoriť v browseri, pretože niektoré stránky sa bránia, aby ste to mohli tzv. Embedovať ten obsah, takže môže to byť a vždy tam môžete otvoriť to na webe. Minimálne také niečo tu je, vyskúšajte si to, no nie vždy to aj nám funguje, ale OK. Takže sú tu nejaké ďalšie témy na doplnenie tej danej prezentácie, ktorú máme. Všimnite si, že tieto prvé 2 snímky sú nastavené ako skryté a potom už prichádzame k tejto prvej téme. Ďalšie čaro umelej inteligencie je práve tento dizajner, ktorý poznáme, lenže v angličtine nadobúda ďalší rozmer, pretože teraz to nerozpoznalo, ale on vie podľa toho textu, ktorý tu máme napísané, napríklad, že early life, tak ono, dizajner vie dohľadať nejaké ilustračné obrázky k tej danej téme. To mi teraz nepodarilo. Rain, kráľovanie. Čo dáva teraz super obrázky. Ukážeme to potom na tej stanici vesmíre. Tam to super tam to fungovalo. Dobre. Takže máme takýmto spôsobom vytvorenú kostru prezentácie. Zatiaľ, čo si môžete všimnúť, že mám úvodný snímok, mám obsah a mám jednotlivé názvy snímkov podľa toho, ako som si zadala tam tú kostru. V poznámkach však mám aj zaujímavé informácie, že zvážte rozprávať o druhej svetovej vojne, o manželstve, lebo v minulosti sa uzatvárali manželstva kvôli rôznym benefitom rodinným, alebo tuto sú jej kráľovanie, že kedy bola korunovaná, o Commonwealthe, že mala nejaké silver a golden a diamond jubileum a ako dlho žila. Takže je tu taký sprievodca tým, že čo by som mohla rozprávať o kráľovnej Alžbete. A keď sme tam dali ešte aj ten citát, tak práve v poznámkach sa nachádzajú viacero citátov od kráľovnej Alžbety a keď sa mi niektorý páči, tak len si ho skopírujem, vložím do príslušného okienka. Vidíte, že sa mi to tak blbo naformátovalo, ale viem použiť práve tento dizajner na nejaké iné zobrazenie. Som tam dala aj túto bodku, to nechcem. Na iné zobrazenie tohto citátu a mám hotovú prezentáciu. Ak potrebujem obrázky do prezentácie, tak to už sme ukazovali na karte vložiť. Obrázky rovno viem vyhľadávať online, čiže nemusím si otvárať samostatné vyhľadávacie okno. Elizabeth II. Ak nájde, super, takže tento obrázok, alebo kráľovanie, tak dám tento, vložím, dizajner zase navrhne nejaký vizuál a hotová prezentácia je na svete. Keď už mám takto upravenú v angličtine, tak si poviem, že dobré, ale stále zadanie bolo robiť prezentáciu v slovenčine. No tak ako to spravíme? PowerPoint, náš úžasný, má zabudovaný prekladač, takže na karte Review nájdeme Translate, kde je translátor, vie automaticky zistiť, v akom jazyku tá prezentácia je a viete si vybrať, do akého jazyka chcete. Čiže keď tu dáme, označíme si text, nedá sa to celoplošne, celý snímok, iba po častiach, takže dáme vložiť a už tam máme obsah, som vložila mi medzeru navyše, nevadí. Teraz označím obsah. Skorý život je také divné, predpokladaná dedička. Dobre, ale tak lepšie ako klincom do oka, potom si to viem upraviť. A takýmto spôsobom viem poupravovať a vlastne preložiť celú prezentáciu o Alžbete II. A teším sa, pretože mám hotovú prezentáciu. A dostali sme to zaujímavú otázku od Tomáša Kosendu. Vieme zistiť, či prezentácia Žako bola vytvorená práve touto AI, alebo si ju vytváral sám?
Bohužiaľ, to AI je tak dokonalé už dneska, že toto jednoducho nezistíme. Zase, ono to nevytvorí celú prezentáciu, hej. Vytvorí to len tú kostu prezentácie, s čím často niekedy žiaci majú problém, pretože napríklad ako sa vystáva tá prezentácia, to ich naučíme na informatike, ale ako naplánovať, alebo ako urobiť tú osnovu, niekedy pre toho žiaka je to problém a tu sa môže inšpirovať. Hej. Zase my nehovoríme, že to treba vždy využívať, ale žiakom to ukázať ako možnosť, že keď idem spracovať nejakú tému a už fakt som zúfalý, hej, pretože nejde o to, aby žiak úlohu nespravil. Hej. Ale aby ju s pomocou niekoho, buď technológie, alebo dokumentov, alebo informácií, knižnice vypracoval. Hej. Čiže neberme to zase tak, že toto je veľmi zlé, pretože ja som napríklad nemal rád v škole, keď sme na matematike nemohli používať treba z tabulky, hej, alebo rôzne zdroje, pretože dneska je to o tom, že žiak vie použiť zdroj. Nemusí mať všetko v hlave. Ani my to nemáme sami v hlave. Ja tiež veľa vecí, ktoré potom si dohľadám, dôležité je vedieť pracovať s tými zdrojmi. Takže toto je moja odpoveď. Na druhej strane často sa stretávame s tým práve, že vysokoškoláci dostávajú hodnotené rôzne seminárne práce, majú napísať 30 stranovú seminárku a potom pedagóg od nich vyžaduje PowerPointovú prezentáciu. Nič iné, iba PowerPointovú prezentáciu, ale stále som hodnotená na základe tej seminárky a ja keď potrebujem nejaký PowerPoint mať za sebou, tak kľudne takto môžem urobiť prezentáciu, pretože tu je rozdiel, že čo idem hodnotiť. Či ja idem hodnotiť prácu s PowerPointom, ako viem vkladať veci do PowerPointu, informatika, alebo idem hodnotiť prezentovanie a je jedno, aké slajdy mám za sebou a kto mi tie slajdy pomohol spraviť. Veď často si firmy aj najímajú ľudí, ktorí robia PowerPointové snímky za nich, lebo tá osobnosť, ten speaker, nemusí mať vôbec talent na vytváranie si PowerPointovej prezentácií. A je to v poriadku. Každý máme na niečo iné úplne talenty, takže pre mňa zase, ja by som to ocenila, keby študent takýmto spôsobom pristúpil v danej úlohe. No ak by som ho učila vkladanie textu do PowerPointu, tak asi nie. No. Takže, dobre, poďme ukázať ešte tú ISS stanicu, čiže cez viac tém, Quickstarter a využijem túto International Space Station, tak super, dám tam teraz všetko. No a tam ten dizajner lepšie fungoval, čo sme skúšali, tak možno, že to nás prekvapí. No a keď sa bavíme akože do budúcna o tej umelej inteligencii, nie je vylúčené, že integrovanie ChatGPT priamo do PowerPointu, tak ako je tento outline, možno, že bude to generovať rovno už aj texty do tej prezentácie. Dokonca máme také AI, ktoré vedia generovať aj jednoduché prezentácie, však sme to skúšali, že keď sme to našli, tak fungovalo to celkom dobre, ale ja hovorím, že už by sme nemali hodnotiť to, čo nám študent spracuje doma a odozdá, ale mali by sme hodnotiť to, čo sa dneska požaduje. To znamená prezentovanie, spolupráca. Pretože aj keď to nevytvoril sám, pokiaľ to odprezentovať, to je dneska to, čo predáva. Ako ukázať veci, ako o nich porozprávať. Čiže zase je to iba o tom, aký mindset si nastavíme. Tak. No a teraz ja vlastne tu ukazujem nejaké dizajny, ako vieme spraviť z tej hrubej kostry, lebo všimnite si, že tie slajdy sú úplne obyčajné, nič na nich nie je, ale práve tento dizajner tým, že vie zistiť z tej angličtiny, čo tu je za nadpis, tak vie dať aj nejaký taký symbolický alebo taký jednak obrázok, alebo aj nejaký iný dizajn tej prezentácie. Napríklad tu, keď dáme manufacture, tak dalo tu takýto manufacturing, čo asi k ISS nesedí, tak skúsim niečo iné a to už vyzerá lepšie, takéto nejaké súčiastky, prípadne ďalšie detaily a ešte som tu mala, že structure, čiže je potrebné si nejakým spôsobom preklikať, vyskúšať. Za mňa veľmi orbitál, toto niečo dalo. Dobre. Ono samozrejme, čím viac informácií na tom slajde je, tak tá umelá inteligencia z toho čerpá. Aj keď sú tam len názvy, tak bohužiaľ veľa z toho nebude vedieť, ale ako tam vy spomeniete vesmír a neviem čo, tak na základe toho
potom už ona bude vedieť. Tak jasné, že cost ako náklady môžu byť rôzneho charakteru, ale všimnite si, že tu tých návrhov dizajnových, hej, sú celkom pekné tie obrázky a áno, vzdelávajme detka aj v tom, že ak chcem tam nejaký plán finančný, tak vložím tú tabuľku. Ale keď chcem len rozprávať o nejakých informáciách o peniazoch, tak môžem tam dať len, nepreskakuje tento, môžem tam dať len takýto ilustračný obrázok, veď prezentácia stále. Čo hodnotíme? Či ten ústny prejav toho človeka, alebo čo je na tých snímkoch. A ja si myslím, že často by sme mali práve oceňovať to, ako ten študent vie prezentovať, niekoľko textu má za sebou na snímkoch. Áno, bo často to nemá vôbec zmysel, tie texty, ktoré tam sú. Potom to iba čítajú. Presne. No, takže toto je taká jedna z tých funkcionalít, ktorú máme v PowerPointe, v nainštalovanom PowerPointe a plus samozrejme zase prekladač, ten sa nachádza aj vo webovej verzii, ale takýmto spôsobom som vám chcela ukázať, že existuje už teraz. A tá outline, to už je 4 roky stále záležitosť, nie je to nič nové, čo teraz prišlo, len je veľký boom okolo toho ChatGPT a umelej inteligencie, len tento dizajner poznáte, už dávno sme ho ukazovali a je založený na umelej inteligencii, na podpore umelej inteligencie do PowerPointu. Čo ešte také možno tu spravíme? Ukážeme Word? Môžeme, kľudne. V každej aplikácii sa nachádza niečo, čo je extra, hej, oproti tým webovým. Hej. Takže zase mám tu nejaké svoje posledné dokumenty, na ktorých som pracovala, alebo keď niekto so mnou zdieľal. Môžem si pozrieť viac tých templateov. Tuto sú len také jednoduché. To poznáme asi všetci. Som mohla inak aj dať to na slovenčinu, ale nevadí. Napríklad taký životopis je super spracovaný vo Worde, pretože vidieť suchý životopis, ako sa učí často v škole, hej, pomaly je to nejaké rozprávanie, ale tu pekne je ukázané, ako by mal vyzerať moderný životopis. Hej. Jednoduché fakty, vypísané pomocou odrážok alebo pomocou takýchto vecí a máte pekný životopis za chvíľučku. Vymeníte fotku, prepíšte, čo potrebujete. Je to rýchlejšie. Nie každý máme talent na tú grafiku, že som videl niektoré životopisy, ktoré sa vyzerajú super grafické, ale boli nečitateľné. Takže tuto máte návrhy a takisto máme tu možnosť. Hej. Aj to využívanie tých už existujúcich nejakých dokumentov, takáto funkcionalita, ktorá nie je vo webe, tuším, že reuse files, alebo znovu využiť dokumenty, na ktorých som pracovala, tak vlastne podľa nejakej témy, alebo podľa toho, čo tu mám, mi ponúkneš, čo by si tu chcela do toho Wordu. No tak už tú prezentáciu, ktorú som hovorila s krátkou 8 z tém vzdelávaní, tak vieme takýmto spôsobom zrecyklovať jednotlivé obsahy, aj či v rámci PowerPointu, alebo do Wordu, tak skúsim toto dať, že vložiť slide. Aha, lebo som v tabuľke. Dáme to preč. Sice zostalo tam nejaké pozadie. No. A vložil sa mi vlastne ako obrázok tento daný snímok. Ak by som to chcela k tomu dať nejaké poznámky, tak takýmto spôsobom viem zrecyklovať PowerPointovú prezentáciu. Ak by som mala nejaké ešte Word, čo málo, čo používam, toto tréning vyhľadávania, 5 zaujímavosti tréning vyhľadávania, aha, tu vám hodilo do webu, tak nič, ale to pridať. Takýmto spôsobom ešte táto funkcia. Z umelej inteligencie editor, hej, je vložený. Ja som dokonca niekde mala aj od našej pani učiteľky, marná práca to bude, ukážky to bude. Teraz som nepripravená, ale nie. Ako posúdiť napríklad, keď vám študent odozdá referát, hej, ako zistiť, odkiaľ čerpal. To je práve veľká výhoda toho editora, že on za vás dokáže dotiahnuť tie informácie, odkiaľ z webu boli čerpané. Či to bolo skopírované, alebo... Teraz premýšľam, či to bolo toto. Možno... Môžeš to mať v slovenčine, máš to v angličtine. Aha, dobre, tak skúsim ešte raz. Tak rozprávaj. Dobre, my sme to vlastne aj ukazovali na niektorom webinári. Aj na konferencii. Na konferencii, áno. Na konferencii sme to ukazovali, myslím, že to bolo v Košiciach.
Áno, lebo Aťka v Košiciach to ukazovala, ako vlastne využíva učiteľka angličtiny, ak to pamätám. A práve keď jej žiaci robia nejaké referáty v angličtine, tak veľmi rýchlo vie posúdiť, či ten referát je len nejakým kompilátom, alebo je to priamo autorstvo toho študenta, pretože ten editor vám dokáže prehľadať web pomocou Bingu, pomocou nášho nástroja na vyhľadávanie, pekne dohľadá zdroje, odkiaľ to bolo, a vy viete, či ten žiak citoval tie zdroje vôbec, alebo to len odpajcol, ako sa hovorí. Áno. Takže takýmto spôsobom to keď mám pocit, že neviem, či to bude tento asi umelecký opis, no skúsime. Dobre, takže mám to v slovenčine, editor, skóre. Premýšľam, že skontrolovať podobnosť online zdrojmi. Možno, že sa to ešte aj zmenilo. Výborne. No, máme to. Našli sme. Čiže kontrola podobnosti s online zdrojom. Nie je veľa takých miest. Niekde referát. Dobre, a teraz keď sa pozrieme, že 75% vášho textu sa podobá s online zdrojom. Pozor. A mám počiarknuté všetky vety, ktoré tam sme citovali zjavne. No, umelecký opis miesto, ktoré mám rád. No. Takže toto je zase nástroj pre učiteľa z tej opačnej strany, že nie len študenti vedia využiť ChatGPT, ale aj učiteľ vie dohľadať tie zdroje, pretože aj ten četovací bot, ktorý je len vlastne kompiluje z nejakého obsahu, ktorý je na internete. On vám ten obsah sám nevymyslí. Hej. No, tak. Hej, pozriem sa, čo sme mali, ešte máme polhoďku, sme chceli aj ten OneNote, takže kľudne ešte, ak máte otázky k týmto veciam, tú správu, ktorú sme vám chceli ukázať, že prepojením konta s balíkom Office získavate naozaj tú pridanú hodnotu práce odkiaľkoľvek, kedykoľvek na dokumente, ktorý som zabudol, kde som si uložil, až po tie scenáre využitia umelej inteligencie zabudovanej do Officeu a do už rôznych častí, ktoré aplikácie Microsoft 365 ponúkajú. Na to priamo nadväzuje to, čo sme ukazovali predtým, ten OneDrive, spolupráca dokumentov, zdieľanie dokumentov a tak ďalej. Vždy je to pohodlnejšie v tej veľkej aplikácii, teda aj keď často cestujeme a idem vlákom, tak nemám stále internet dostupný, čiže pracujem na tom svojom dokumente, ktorý potrebujem, pripojím sa na internet, sa mi to zosynchronizuje, zostanem možno k tomu nejaké pripomienky, čiže nemusíme si to posielať, pingať si ten súbor hore-dolu mailom a túto verziu som opravil, toto treba upraviť, no takže je to to, čo je moderné. Tak, presne tak. Dobre, no a prichádzame do tej poslednej časti a to je aplikácia OneNote. My sme k aplikácii OneNote robili už viacero webinárov, lebo ona je súčasťou aj Microsoft Teams. Tam ste sa mohli s tým stretnúť v podobe poznámkového bloku pre predmety. A máme ešte otázky nejaké? Je to, že ten editor s online vyhľadávaním je dostupný všade a pre všetkých súbor je dostupný, ono sa to načíta, čiže nemusí to byť len cloudový súbor, môže to byť aj lokálny súbor, ale nie je dostupný v tejto webovej aplikácii, je dostupný v veľkom office a musíš mať tú verziu Microsoft 365. Neviem, či v 2021 je dostupný, nie som si istý. Ono to pribudlo pomerne nedávno, sa mi zdá, to tak rok dozadu. Rok. Takže iba v tejto Microsoft 365 je dostupný. No, ten editor totiž to ešte existuje ako aj doplnok do Edgeu, tuto cez tieto. Čiže ja tu mám napríklad Microsoft Editor kontrola pravopisu, že keď by som ja teraz, premýšľam, že kde, chcela písať text, no ono, väčšinou tie informácie boli, že keď napríklad píšem niekde, napríklad na LinkedIn status, tak viem využiť aj tento editor, ktorý mi urobí korekciu v slovenčine a angličtine, kontrola pravopisu, ale nie na vyhľadávacie polia. Na web stránke, keď to píšeš. Hej. Facebook, LinkedIn, sociálne siete. Tak keď píšem status, tak áno, veľmi to pomáha opravovať chyby, lebo človek píše rýchlo a robí občas preklepy. Áno, tak ešte editor v rámci prehliadača je. No, dobre.
Dobre, a teraz už ten prediel k OneNote, hej, aby sme to vedeli pekne nakapitulovať na YouTube. S OneNoteom ste sa mohli stretnúť v Microsoft Teams ako poznámky triedy. To sme už rozprávali na Microsoft Teams akadémiách, takže to si zase pozrite tie akadémie. OneNote je súčasťou ale balíka Office od nepamäti. Hej. A nájdete ho aj ako samostatnú aplikáciu OneNote. No a teraz, že ako sa vytvárajú zošity OneNote. My vieme urobiť aj lokálny zošit OneNote v počítači, ale potom sa nesynchronizuje ten zošit v rámci tých účtov, zostáva len uložený na tom danom počítači. Preto ja odporúčam komukoľvek, kto chce založiť si nový zošit, a nie je to triedny zošit, že je to môj súkromný nejaký zošit, v ktorom si idem robiť prípravy, tak vytvárať ten zošit z OneDrive pomocou tlačidla nové OneNoteový poznámkový blok, pretože tu si ten zošit vytvorím, viem, kde je, a následne si ho viem otvoriť či už vo webovej apke, alebo v nainštalovanej apke v počítači, alebo v mobile. Nedá sa stiahnuť, to si treba zapamätať. Online OneNote sa nedá stiahnuť, dá sa iba vyexportovať v tej aplikácii veľkej OneNoteovej. Áno. Čiže nie je priamo stiahnutelný, pretože on tým, že má v sebe rôzne funkcionality, môžete do nej dávať video, embedovaný obsah a tak ďalej, to nie je statický súbor, ktorý by tam bol. Dobre, a ja teraz vlastne ukážem tú nainštalovanú verziu OneNote, kde, toto vám zase teraz presuniem, moje diktovanie obľúbené, kde ja mám otvorený svoj ukážkový zošit. Zošit sa člení na sekcie, to sú tie záložky hore. Ja mám k tomu ešte aj nachystaný takýto starší obrázok, ale stále aktuálny. Klasický Caris blok poznáme všetci, kde sú jednotlivé sekcie a sekcia má strany. Takže hore vidíme sekcie, to sú tie farebné, a vpravo mám strany. Je to v podstate obmedzený veľkosťou OneDriveu, čo už sa mi ale stalo, že OneNote mi zabral celý osobný OneDrive, tých 5 GB, či koľko tam je, ale pri školskom účte, pri tom 1 terabajtovom OneDrive to naozaj nemusíme riešiť. Takže mám tu neobmedzený počet sekcií, neobmedzený počet strán a celkovo tá strana je také jedno veľké plátno, na ktorý viem vkladať obsah, na ktorý viem kresliť, písať a tak ďalej. Takže tento OneNote viete takýmto spôsobom využiť. Ja som tu nachystala pár aj ukážok, napríklad Office doplnky, tieto ukážky na vkladanie rôznych elementov. My sme k tomu robili aj samostatné ešte veci. Výhoda je, že keď kopírujete text z nejakej stránky, vloží vám tam aj odkaz, z akej stránky to bolo kopírované. Ako som spomenula, dá sa kresliť, takže ak máte dotykové zariadenie, čo ja mám, akurát to zdieľam na vedľajšej obrazovke, tak neviem kresliť. Vkladanie rôznych výrazov obrazovky, to je celkom také fajn, že potrebujete urobiť nejakú stranu, dáme novú stranu, materiál na vyučovanie a chcem si urobiť výrez obrazovky, napríklad iba túto časť, že moje súbory vo OneDrive sú dôležité, dám tam ešte to OneDrive, moje súbory vo OneDrive sú dôležité a zvýrazním to, zvýrazňovač, dobre, zelený, takže takto moje súbory, teraz tak neforemne, ale OK, super. A viem k tomu potom pripísať aj poznámky, moje súbory, miesto so všetkými dokumentami, asi tak. Dobre. Čiže viem tam si písať poznámky, viem k tomu pridávať ďalšie informácie. Pre mňa je OneNote aj skvelá pomôcka na interaktívne tabule, pretože napríklad pri kreslení, že ideme kresliť štvorec alebo obdĺžnik, červený napríklad, hej. A teraz ja začnem kresliť cez trackpad, či čo to je, cez
Touchpad. Hej. A hoď som to tak neforemne nakreslila, tak ono to doskočilo do pekného tvaru, povedzme ešte, že to nie je pero, hej, ale krásny kruh. A podobne aj trojuholníky, takže toto tu je, že automatické tvary. Dostaneme sa aj k matematike, ale to potom. A vkladanie výrezu obrazovky, sme si povedali, obrázky, online videa, vieme zaznamenať video, hej. Čiže chcem nahrať obrazovku. Nie, to je kamera. Počkaj. A jak otočím kameru? Musíš to si zväčšiť. A možnosti nastavenia? Nie to, lebo to teraz dá celú. Aha. Počkaj, už viem ako. Dobre, takto. Video. Ale nie, to podľa mňa iba v nastaveniach niekde ešte budeš zmeniť. Hej. Ale dobre, tak vieme nahrávať seba na video. Dokonca už to aj tam vložilo. Zmením si naspäť na kurzoru, lebo pozerám, že tu mám stále to pero. Čiže zaznamenať video, prepísať. Hej. To pôjde? Transcribe. No, Slovenčina. Keď nahráme zvuk, tak ono to prepíše do to vlastne. Dobre, teraz odskúšame, ako funguje tento prepis, čiže nahrávame krátky zvukový záznam a potom, keď klikneme na užiť a prepísať, by to malo dokázať. Tak uvidíme, či ťa rozumelo. Nie, prepáč, záznam som sa uložil. Dobre, počkaj, skúsim ešte raz. Zahodiť. Skúsim ja bližšie, Milí študenti, vítajte na hodine fyziky, kde sa budeme rozprávať o vode. Dobre, no to som zvedavá. Nie, nejde. Možno je tam ešte, je to nová funkcionalita, takže môže byť. Hej. Tým, že prezentujeme a máme tam spustené rôzne ďalšie. Ale čo mňa tam zaujalo, bola možnosť, že z nahrávky, že tam vlastne vieme nahrať zvuk, ktorý máme. Čiže napríklad, keď máme na nejakú angličtinu, nejaké zvukové nahrávky, tak to vieme tam. Dobre, páči sa mi to. Nevedela, že sa nie. To pribudlo nedávno. Dobre. A teda zaznamenať video sme ukazovali. Celkovo ten OneNote je hodný skúmania a vzdelávania sa. Vieme si, počkaj, to som chcela zobraziť. Kde je to prehrávanie? Ale neprehrávanie toho. Počkaj, ja tu niekde v tomto zošite mám aj ukážkový zošit. Toto. A na karte zobraziť to väčšinou bolo, ale neviem. Že ako bolo vytvárané. Hej. Niekto to nepoužíva ten Windows 10. Tu kresliť. Prehrávanie písaného textu. Čiže ja keď chcem si pozrieť, ako môj študent si písal poznámky na danú stranu, alebo ako počítal nejaký príklad, tak takýmto spôsobom viem teraz sledovať. Ja som to zväčšila, preto to doskočila, dám ešte raz. Viem sledovať, ako si postupne písal svoje poznámky do tabletu. A tuto prichádzame ešte na tému, že nielen interaktívne tabule a OneNote, ale ešte aj práca s dotykovými zariadeniami pre študentov. Čiže ak má študent svoj aj súkromný tablet a chce si písať elektronické poznámky takýmto spôsobom, môže či nemôže? Ja si myslím, že môže. Dneska už to je asi moderné. Má to aj svoje ďalšie výhody, keď učíte matematiku a používate OneNote na vysvetľovanie, tak ten študent si to vie doma prehrať, ako ste postupovali. Hej? Lebo čo často je problém pri matematike, že my rôzne skáčeme, keď robíme zápisy, pretože máme nejaké pomocné výpočty a tak ďalej. A už keď ten študent sa pozrie tých poznámok doma, už nevidí tam to, väčšinou sme to robili tak, že sme sa kreslili šípky, že odtiaľ to tam, keď som študoval matematiku, tak odtiaľ to tam sa počítalo, potom tam a bolo to celé doškrtané. Takto to má pekne zaznamenané. A ostáva to v tom OneNote zošite prítomné. Čiže tuto môžete presne vidieť to, že vpravo sme si dali nejaké zadanie,
vľavo začíname riešiť nejaké príklady, vidím presne, ako ten daný študent postupoval a jeho riešenie. Super na tomto je, že viem presne zistiť, kde ten urobil chybu. Áno. A následne na tomu viem povedať konkrétnu spätnú väzbu, či už napísaním textu do strany, alebo nahraním sa, ako rozpráv nejaké hodnotenie alebo nejaký feedback. Takže toto je úplne super pre OneNote. Niekde tu nájdem možno aj ešte matematiku, logaritmy, dáme, že radšej lineárna rovnica zložitá, tak môžete vidieť tuto napríklad nejakú lineárnu rovnicu, ktorú som riešila. Zároveň ponúka OneNote takéto embedované veci, čo sú vkladané, toto je formulár Microsoft Forms priamo do strany, akurát mi to teraz, možno, že ten formulár už nemám k dispozícii, že je starší, ale ako to spraviť je, že zoberiete si tento nepravidelný výber, označíte túto rovnicu, teraz ja tak neforemne, a viem si spustiť asistenta na matematiku. A tento asistent, to je zase tiež len umelá inteligencia na pozadí, ktorá rozpoznáva text písaný rukou, vie ho prepísať na tlačený text, matematický zápis, vie mi dať riešenie pre x, čiže viem si skontrolovať, či môj výsledok bol správny a zároveň tu mám ešte postup riešenia lineárnej rovnice. Čiže je tu nejaký postup, ktorý možno mohol byť úplne iný ako môj, ale viem si to pozrieť, že či som postupoval správne alebo nie, alebo prečo tento postup a v čom je iný od môjho. Takže tu je postup riešenia, akurát tu nevidím práve vloženie toho Formsu, ale tak nevadí, asi to teraz tu nemusíme riešiť. Ale my sme to už ukazovali viackrát, je to funkcia, ktorá v tom OneNote je už dlhšie, pár rokov, by som povedal. Akože niektorí matematici nás za to nenávideli, ale je to práve pomôcka pre toho študenta. Zase, neberme to tak, že technológia má študentovi iba uľahčiť život, alebo naučiť ho podvádzať, lebo na tej písomke ten OneNote nepoužije, ale keď doma študent študuje a má problém s tou matematikou, nevždy tí rodičia to vedia vysvetliť, už takú tú vyššiu matematiku človek asi neovládá vždy, nepamätá si, tak je to práve veľká výhoda, že táto umelá inteligencia mu s tým pomôže. Čiže máme aj logaritmy, toto takéto jednoduché, aj graf v tomto prípade. Čo? Tu je čo? Tu teraz sa zase pribudlo niečo. Hej. Dobre, vyzerá to trošku inak, ale OK. To sme tiež prekvapení, že ako to vyzerá. Ale takýmto spôsobom matematický asistent, inak dnes je pídeň, takže takto premostíme. Dobre, máme ešte nejakých 10 minút do konca. Máme tu aj dve otázky. Super, k tomu OneNote, poďme. Či dokáže OneNote importovať aj výkresy, napríklad PDF, DVG, aby sme do nich mohli kresliť? No PDF-ko vieme, DVG-čko asi nie, to nepredpokladám, ale pokiaľ pridáme PDF-ko, tak sú to vlastne výtlačky, do ktorých môžeme bežne písať. My to používame aj pri tom, teda sme to ukazovali, že keď treba pripravujem nejaký pracovný list pre študentov a mám ten pracovný list už niekde v knižke trebárs, tak aby som ho nemusel celý vyrábať, tak ho jednoducho odfotím, vložím tam ako obrázok a môžem po ňom pekne kresliť bez problémov. Presne, čiže ja tu mám nejaké PDF-ko, sken z nejakého dňa, to som zvedela, čo tam teraz bude, ale vložila som to ako, dokonca že fotka z nejakého zošita, vložila som to ako výtlačok, čiže PDF-ko mám tu zalinkované, originál, s tým, že mám ho uložené niekde vo svojom OneDrive, skúsim na to ešte raz nadísť, čiže vidíte OneDrive, digitalizácia, sken a zároveň mám vložený tento výtlačok sem a viem doňho kresliť, čarbať, odškrtávať, preškrtávať a všetko, čo chcem s tým urobiť. My sme naozaj na tento OneNote by ešte 8 hodín by sme mohli školiť. Pozdravujem tým našich expertov, ktorých každý mesiac vždy na pol hodinku takto preškolujeme, vždy niečo nové im ukážeme. Takže takýmto spôsobom je veľa toho.
V rámci Microsoft Teams Akadémie sme to ukazovali, robili sme aj školenia na tento OneNote, takže pohľadajte si na našom YouTubeovom kanáli, určite to tam nájdete. OneNote už dávno nie je len hlúpy zošit na zapisovanie. Je to nástroj, ktorý je veľmi mocný. Ešte mám druhú otázku. Funguje vo OneNote toto rozpoznávanie nakreslených tvarov aj v aplikácii pre Android alebo iOS? Funguje to aj s písaným textom v slovenčine. Samozrejme, text vie rozpoznávať aj v slovenčine, s tým problém nemá. A myslím si, že aj na Androide rozpoznáva tieto tvary, lebo to je tam veľmi dlho, táto funkcionalita. Neviem ako na iOS, ty máš Apple mobil, takže... Ale nekreslila som na mobile, čiže... Nezvykneme na to robiť, hej, my keď to ukazujeme, tak ukazujeme to na dotykových zariadeniach. Bežne na tabuli to bez problémov funguje a malo by to fungovať aj v tomto. Hej. Niekde ja som mala ešte na našom blogu aj názov, že jedna aplikácia na všetky interaktívne tabule, lebo každá interaktívna tabula má funkciu, že to pero sa správa ako myška počítača. Čiže ja nemusím využívať ten zabudovaný software. Je raritné, keď škola má jeden druh interaktívnych tabúl v škole. To je naozaj, že asi pár, možno také sú. Ale keď máte aplikáciu OneNote s prepojením na interaktívnu tabulu, nastavíte si, že pero je myška počítača, vyberiete si túto kresliť, dá sa to zväčšiť takto na celú obrazovku, nech vám to nezavadzia, hore máte menu tých základných funkcionalít na kreslenie guma a tak ďalej, takže dá sa to ešte aj takto skryť, zmeniť zošit. Je to prispôsobené na ten dotyk. Takže áno, už dávno OneNote nie je len taký hlúpy zošit, ale veľmi veľa zaujímavých vecí sa dajú tuto. Ďalšia veľká výhoda pre učiteľa je v tom, že keď používa OneNote a otvorí si ten OneNote triedny zošit pre triedu, ktorú práve učí, robí tam tie poznámky, tak automaticky je to v tom triednom zošite zosynchronizované, čiže nemusí to odtiaľ ukladať, exportovať, posielať študentom. Šetrite si čas. A hej, čas sú dneska peniaze, ako sa hovorí, a čas učiteľa je vzácny, lebo musia učiteľa riešiť rôzne veci a nie zaoberať sa tým, že musím ich súbor uložiť a potom to zabudnem a omylom zavriem aplikáciu, neuložím. OneNote zase nemá tlačidlo ukladať. Áno. Čiže všetko sa vám ukladá priebežne, dokonca máte verzie tých vecí, ktoré ste tam dávali. Vidíte, kto čo upravoval, dá sa to zobraziť. Môžete spolupracovať, čiže ak žiaci majú dotykové tablety na hodine, tak ste v jednom OneNote, vy to môžete mať zobrazené, vidíte aj tie zmeny, ktoré robia žiaci, takže je veľmi silný nástroj. Môžete vidieť, že ja tu mám napríklad vo OneNote pripojený súkromný zošit, pracovný zošit, náš tímový zošit, ktorý máme a ešte napríklad triedny zošit, ktorý máme s my expertmi a rôzne ďalšie, ktoré využívam tu materiály na maturitu z informatiky. Takže viete to takto prepojiť z rôznych účtov do jednej aplikácie a využívať to. Ja ešte, čo používam práve v tomto veľkom, že keď takto píšem si poznámky alebo nejakú osnovu niečoho, zápis zo stretnutia, zápisnica a potrebujem to poslať mailom, tak tu je funkcionalita v tom veľkom OneNote, že odoslať stranu e-mailom, automaticky sa mi načíta Outlook, ktorý ja si vedľa sa niekde otvorí, len mám iné konto tam prihlásené. Viem tú správu s obsahom, je to tu, tak len vám to tu dám na obrazovku, čiže otvoril sa mi nainštalovaný Outlook, ktorý má môj pracovný predmet, je názov tej strany a celú stranu aj s tým veľkým obrázkom preškrtnutým tam uvidíme, čiže musela by som to asi potom trošku zmenšiť, ak by som to takto chcela poslať, ale je možné to takto poslať rovno aj mailom. A ja to využívam. V niektorých prípadoch, nie vždy, ale využívam to. Všimnite si aj, že v Outlooku je editor, takže dá sa to takto. Všetko je to prepojené. A len vďaka tomu, že som prihlásená všade tým svojím jedným kontom. Respektíve viacerými kontami. My čo máme 5-6, tak máme tú výhodu, že to prepíname, je to stále v jednej aplikácii. Takisto súčasťou toho balíka je ten Outlook, ktorý sme teraz ukazovali, čo je veľký nástroj, ktorý pre učiteľa, pre plánovanie, pre spoluprácu je výborný. Také funkcionality nemáte v žiadnej inej aplikácii. Plánovať na stretnutia, kontrola rôznych vecí tam funguje, máme tam task listy a tak ďalej. Čiže to je ďalší dôvod, prečo mať veľkú aplikáciu Office. Akože často počúvame určite, že on Outlook veľký v skutočnosti nevyužije, a zase je to veľmi návykové. Hej. Poviem pravdu, že ja fakt ten webový Outlook otváram vtedy, keď
musí. A ja sa priznám, že ja kým som nepracovala v Microsofte, ja som používala iba webové a som si nevedela predstaviť, že by som používala veľký Outlook. Po roku som si nevedela predstaviť používať webový. To je akože prudko nejaké všetky tie funkcionality. Mohli ste tam vidieť, že mám tam také, že zdržať doručenie, to používam veľmi často, že keď odpisujem napríklad večer na maily a nechcem, aby ľudia videli, že odpisujem večer o 8:09, tak dám, že zdržať doručenie a že sa naplánuje poslanie správy na druhý deň o 9 ráno. Všetci si myslia, že o 9 pracuje. Odíde 30 mailov, 9:00. Hej. Ale viaceré sú tu funkcionality. Keď sme mali niektoré aj iné webináre pre digitálnych školských koordinátorov, ukazovali sme prepojenie úloh, plenér, Outlook, OneNote, takže toto sú vlastne tieto úlohy programu Outlook, To-Do, používame To-Do. Dobre, takže skúsime to, ak nie sú ešte nejaké otázky, tak ja si aspoň si to ukážeme, ako to funguje. Takže ja chcem sa naspäť vrátiť k prezentácii, ktorú som vám na začiatku zdieľala. Takže ja si väčšinou takto otvorím prezentáciu, ale ju mám v Microsoft konte, takže musím si prepnúť Microsoft konto. Ešte to možno aj vidíte, že zmení sa mi dizajn, že ja napríklad na tieto Microsoft tmavé konto a vidím, že posledná je Microsoft 365 Akadémia, ktorú som tu mala takto nachystanú pre vás. No a rozprávali sme sa dnes o Microsoft 365 aplikáciách pre web. Sústredili sme sa na Word, Excel a PowerPoint s prepojením na OneDrive. Ukázali sme si, kde si tieto Microsoft 365 aplikácie môžete stiahnuť pre počítač a aké sú tie aplikácie, no poznáme ich. Rozprávali sme sa o tých verziách balíka, že sú ešte klasické, ale skôr chceli sme vám ukázať pridanú hodnotu Microsoft 365 aplikácií previazaných na konto, odkiaľkoľvek, kedykoľvek. S tým, že tie aplikácie, ktoré sa inštalujú, majú viacero funkcionalít ako tie, ktoré sú iba na webe. Ukázali sme si scenár s využitím umelej inteligencie a na záver sme sa povenovali trošku aj aplikácii OneNote, ktorá je za nás úplne že úžasná, málo ľudí ju pozná, využíva, tak ju využívajte viac. To je všetko od nás. Dnes sme na e-maili školstvo@microsoft.com. Môžete nám to napísať, budeme na to reagovať a budúci mesiac, myslím, že je naplánovaná tiež Microsoft 365 Akadémia, takže uvidíme sa pri ďalšej nejakej zaujímavej téme. Ešte sa rozhodneme, čo to bude, máme viacero tém a ďakujeme, že ste tu dnes spolu s nami boli. Otázky nie sú. Miško, ja ďakujem veľmi tebe. Nemáš zač. Za spoluprácu a vidíme sa opäť na budúce. Pekný deň vám prajeme. Čaute. Čauko, pekný deň.